Vedeli ste, že v tejto budove bola jedna zo škôl židovských v Košiciach? My vás o tom presvedčíme. Dokonca vojdeme aj dovnútra na prvé poschodie do parádnej javly. A tá škola je napojená na bývalú synagógu, ktorá tvorí teraz koncertnú sálu Domu umenia. No a my vám ukážeme aj ďalšie miesta späté so židovským životom v Košiciach, kde ukrývali napríklad židovské bohatstvo, alebo kde je i teraz izraelská reštaurácia. Toto všetko vám ukážeme v sobotu a v nedeľu vás zasa zavedieme sem do neologickej synagógy, avšak nielen ona bude našim cieľom. Pôjdeme sa pozrieť aj do židovského dvora a takisto do synagógy na Zvonárskej ulici. Viac nájdete na www.potulka.sk.